Je tu tutoriál. Už se to hodilo? No, nejde to. Dobre, je to tutoriál Čerian. A teraz pozriem. Bude to tak. Takže budeme mať najprv tak ruky. Nie tak. Ani tak. Ale tu. Ale môžete uvoľniť. Dobre. Dajte si tu popón a tak. A teraz skúsime skočiť. A teraz kopneme. A máte to. Teraz ideme beh. To už to nemám chuť nepotrebovať. To ste potrebovali náš obrázok, ak chcete. Chodenie. Buď tak, chodenie, alebo tak. Trot. Trochu beh. Beh. Run. Trot. Najprv tak. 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 Tak, tak, tak. Válk. Tu na ruku. Toto tak, toto tak. Keď už tu ide na toto. Trot vieme. Run. Teda run teraz. To znamená, že tu ruky a tu nohu. Tu ruky pomedzi. Ana. Tak. Si vysvojíme ruky. Keď ideme skočiť, buď to padneme tak, alebo tak. Hociak. Jak to padnete. Ideme, takto máte ruky a už otvárate, že ide na to skočiť. Ruky máme tak, nie tak. Ani tak. Ale takto tu. Môžete to mať uvoľnené. Takže tak. Skočíme priprave. Už si tu naskočíme, keď ideme už tak. Dole. A teraz nám to ukážeme ironicky.
to najlepšie. Nice, bye. Dajte lajky. Aspoň 10 pod part 2.